Ondavská vrchovina. 1852 km štvorcových úchvatnej krajiny severnej časti východného Slovenska. Ponúka fascinujúcu históriu, nespočet zverí, vtáctva, očarujúce zákutia. Turisticky málo objavená krajina, symbolom ktorej je rieka Ondava. Aj nám ponúkla svoje krásy. Prijali sme jej pozvanie. Vybrali sme sa z mestečka Giraltovce do dedinky Kobylnice. Trasa je turisticky nenáročná a dobre označená. Krásnou panorámou Giraltoviec sme začali našu cestu prírodou Ondavskej vrchoviny. A potom sme niekoľko hodín putovali lúkami a lesmi. Slúchadlá v ušiach neboli potrebné. Nahradil ich upokojujúci spev vtákov. Radosť pre oči a potešenie pre dušu. Tým všetkým boli lúky, ktorými sme prechádzali. Plné kvetov, všade prítomného hmyzieho obyvateľstva a malých pestrofarebných motýľov. Mohutné bučiny striedali voňavé ihličnany. Buk lesný, dub, smrek, borovica, breza, hrab boli našimi spoločníkmi. Malebné zátišia ponúkol les, v ktorom sme sa ocitli. Na každom kroku zázračné výtvory prírody. Stopy diviaka dávali tušiť, že v lese nie sme sami. Z diaľky sa ozýval brechot srdca. Oblasť, ktorou sme prechádzali, je známa bohatým výskytom húb. Škoda, že sme sa vybrali poznávať prírodu Ondavskej vrchoviny mimo hubárskej sezóny. Krátke oddychnutie na záležku a občerstvenie na mieste zvanom Laščiky každému dobre padlo. Zvyšky starej usadlosti pôsobia tajomne. Poskytujú miesto na posedenie i opekačku. V dedinke Kobylnice naša cesta končí. Počas druhej svetovej vojny bola v tejto obci založená partizánska skupina Čapajev. Zastavili sme sa pri pamätníku, ktorý je tejto partizánskej skupine venovaný. Prijali sme pozvanie Ondavskej vrchoviny a neoľutovali sme. Príroda nás odmenila krásnym zážitkom.